Takže teraz prejdeme cez tzv. Palatínsky most, aby sme sa dostali zo Zátiberia smerom do Ríma. A keďže zase tie sanitky tu hučia, a keďže ten Herkulesov chrám je celkom blízko, tak pôjdeme najskôr tam a potom odtiaľ si vyšľapeme hore na Aventínsky kopec. Ešte jedna vec, ktorú som nepovedal o Zátiberii, a to je síce, že až prvý cisár Augustus uznal oficiálne Zátiberie ako jednu z mestských častí Ríma, a teda oficiálne poslednú 14. mestskú časť. Dnes tam sídlia rôzne, povedzme, univerzity, reštaurácie a tak ďalej, ale a stále to je stále ostala takou chudobnou štvrťou. No, čo sa týka samotnej histórie Ríma ako takého, musím povedať, že neznášam, keď niekto chce začať rozprávať o histórii Ríma a začne tým, že podľa legendy roku 753 boli dvaja bratia, Romulus a Remus. Romulus v bitke zabil Remusa, preto sa Rím volá Roma, podľa Romulusa. Že ich vychovávala vlčica a tak ďalej a tak ďalej. Nemusíme si hovoriť celú legendu, ale ide o to, že keď chceme rozprávať o histórii Ríma, tak musíme začať ešte vyše 400 rokov pred samotným založením Ríma a musíme začať, viete kde? Áno, v tej bájnej Tróji. Respektíve musíme začať pádom Tróje, ktorý sa odohral asi v roku 1184 pred našim letopočtom. Ja, ako vidíte tam hore, to je smerom na Aventínsky kopec a predo mnou už je ten Herkulov chrám za tými stromami. Rýchlo som prešiel cez cestu a nie cez prechod, čo by som tiež nemal. Ale takže prichádzame k tomu slávnemu Herkulovmu chrámu. Nie je bohviako veľký, ale je to naozaj najstaršia dochovaná, viac menej neporušená pamiatka z tej doby. Panteón je úplne najstaršia stavba, ale ako som povedal, bol veľakrát úplne rekonštruovaný, lebo niekoľkokrát vyhorel. Ale tento Herkulov chrám je známy tým, že ako môžete vidieť tieto stĺpy pred nami, tieto stĺpy sú ešte z pôvodného gréckeho mramoru, grécky biely mramor. Jediná stavba v Ríme, ktorá sa takáto zachovala. Z tohto gréckeho mramoru. Inak až v 12. storočí
Myslím, že to bol pápež Inocent XII, ktorý tento maličký chrám akoby zmenil alebo presvetil na katolícky chrám zasvetený svätému Štefanovi. Inak v tej dobe, keď sa vystaval, tak sa verilo, že je až tak veľmi posvätný, že dnu nikdy nevstúpia žiadni psi a ani muchy. Ani muchy. Napriek tomu, že miesto, na ktorom sa nachádza, bolo vlastne fórum boarium. Čiže tiež tu boli rôzne tržnice a takéto podobné stánky s občerstvením. Ale ani psi, ani muchy. Takýto je nádherný. Herkulesov chrám. A toľko ľudí v Ríme túto maličkú stavbu tak prehliada. A vlastne chodia okolo nej a ani si ju vôbec nevšímajú. Takže tu pred nami, ešte oproti tomu Herkulovmu chrámu, sa nachádza kostol alebo bazilika di Santa Maria in Cosmedin, kde sa už množia maličké zástupy turistov, lebo sa tam nachádza tá známa Bocca della Verità, alebo teda ústa pravdy. Viete, dáte tam ruku, ak nie ste pravdovravní, tak vám ju odsekne. Ale ja vám ukážem ešte niečo iné, čo tu máme. Takúto malú studničku. Takýchto studničiek s pitnou vodou je v Ríme nespočetne veľa. Je tu aj ten nápis, vidíte? SPQR. Senatus Populusque Romanus, teda Senát a ľud rímsky. Takže tým smerom pred sebou sa dá ísť už k Circusu Maximu, ale najskôr pôjdeme týmto smerom hore na ten Aventínsky kopec a ešte si dopovieme tú históriu Ríma, čo som zabudol dopovedať. A síce, že tá bájna Trója, zánik Tróje, respektíve vypálenie Tróje, rok 1184 pred našim letopočtom. A prečo je to dôležité spomínať? Totiž podľa legendy, alebo podľa Homerovej, neviem či Odysei alebo Iliady, to je teraz jedno. A teraz vám čakám na zelenú, takže stojím na mieste. Ale podľa legendy žil v Ríme aj istý hrdina, ktorý sa nazýval Eneas. Eneasa ste mohli vidieť aj pár sekúnd v tom slávnom filme Trója s Bradom Pittom z roku 2004. Eneas bol na konci ten mladík, ktorý pomáhal svojmu otcovi, a určite nie len otcovi, ale celej rodine, pomáhal utiecť tajnými chodbami z horiacej Tróje. A tam vlastne sa stretol v tej uličke s tým Orlandom Bloomom, ak ste to videli. Takže to bol Eneas. A Eneas, keď ušiel z Tróje aj so svojou rodinou, tak dlho sa plavil po Stredozemnom mori
okolo Kartága, Sicílie. Až nakoniec priplával do vtedajšej Itálie, do dnešnej oblasti, dnešného Lácia v podstate, kde ho uvítal kráľ vtedajších Latínov, kmeňa Latínov, Latinus. Ten mu potom dal za ženu svoju dcéru Lavíniu. Potom v jednej bitke tento Latinus zomrel, takže Eneas ho vystriedal. S Lavíniou mal syna Ascania a keď v ďalšej bitke zomrel aj Eneas, na trón nastúpil mladý Ascanius a zobral 600 rodín, ktoré vysídlil a založili mesto alebo provinciu Alba Longa. Najskôr ešte Eneas založil Lavinium a potom jeho syn Ascanius Alba Longa. Alba Longa bolo kráľovstvo, z ktorého kráľov a potomkov sa neskôr narodila istá Rea Silvia, teda matka Romulusa a Rema. Ale čo sa vlastne stalo? A to, čo sa stalo potom, to už opisujú len povesti a mýty. Podľa skutočnosti si myslím, podľa nejakej historickej skutočnosti, je dosť možné, že Rím ako taký založili proste tie vtedajšie kmene Etruskov a Latínov a celý ten príbeh o Romulusovi a Remusovi je proste len povedačka. Ale táto Rea Silvia vlastne sa mala stať takzvanou vestálskou pannou, a teda byť zasvetená bohyne Veste, to je bohyňa Kozuba. Ale ona potom mala teda deti, dvojčatá, Romusa a Remusa, a vyhovárala sa na to, že vraj ju znásilnil boh vojny Mars. Takže ako za trest vtedajší kráľ tie deti zobral a dal ich do košíka a poslal ich po rieke. Asi s cieľom, aby sa utopili. Lenže potom ich našiel nejaký pastier, ktorý neskôr si zomrel, alebo čo, a o deti sa potom starala vlčica. Čiže, to znamená, Romulus a Remus pochádzajú z Eneasovho rodu. Pochádzajú z rodu trojského hrdinu, dá sa povedať. Musím chodiť trocha po chladku, lebo sa mi strašne prehrieva smartfón. Takže, potom keď vyrástli Romulus a Remus, tak sa dostali do istého zajatia niektorých kmeňov a tam potom raz utiekli, sa im podarilo utiecť. Potom sa dostali k inému kmeňu, ktorý akoby ovládli. Až medzi nimi dvoma bratmi nakoniec vypukol spor. Romulus zabil Rema a založil prvú osadu, prvý Rím.
Toto sa dá vidieť aj v talianskom filme Il Primo Re, teda Prvý kráľ, alebo Romulus a Remus, ktorý, čo je dosť škoda, ktorý nehovorí o celej tej mýtickej histórii, ale práve ten film sa začína tým, ako sú už bratia dospelí a dostávajú sa do zajatia istého kmeňa. Myslím, že vtedy to bola ešte len doba bronzová, alebo nie som si istý, a každopádne tie kostýmy sú o ničom, lebo ako nie o ničom, ale o ničom v tom zmysle, že vtedy ešte nenosili žiadne typické rímske oblečenie, žiadne tógy a takéto veci, ale nejaké špinavé handry. Takisto tam nie sú v tom filme žiadne pamiatky, lebo vtedy ešte nebolo nič také vystavané. To boli len rôzne drevené opidia. Slopes Aventine Hill. Aha. Tady to sa dá asi ísť na Aventínsky kopec. Takže to vyskúšame. Aj keď ja schody moc nemám rád. No a vyskúšame. Čiže boli to len také hradné opidia, čiže nie sú tam žiadne historické stavby v tom filme, žiadne super kostýmy. Je to len takéto súperenie medzi tými bratmi a tými kmeňmi. A ak si to chcete pozrieť, tak po taliansky Il Primo Re. Tu je ďalšia studnička. Ja som si už vodu načapoval, takže môžeme ísť pomaličky ďalej na kopec. Aj keď najlepšie v chládku, lebo ako vravím, smartfón sa mi už prehrieva. Je to krásny kopec. Aj keď netuším, kam dôjdem, a či nakoniec dôjdem tam, kam chcem, ale stojí to za to. No, čiže Romulus ako prvý kráľ kráľoval mestu asi 30-40 rokov, neviem. Ale potom tretí kráľ, ktorého meno som zabudol, nejaký, neviem, Hostilius, Tullius, to je jedno. Proste tretí kráľ sa rozhodol viesť vojnu s tým kmeňom alebo kráľovstvom Alba Longa, ktoré sa nachádzalo vlastne na území albánskych vrchov, čo nemá nič spoločné s Albánskom. Sú to albánske vrchy medzi dvomi jazerami, kde je dnes aj Castel Gandolfo, to je to letné sídlo pápežov. To môžete vedieť, ak ste videli film Dvaja pápeži. Čiže tam sídlilo kráľovstvo Alba Longa, ktoré založil ešte vtedy Aeneasov syn Ascanius. A Alba Longa a Rím sa vlastne niekoľko rokov vyvíjali súčasne, až potom tento tretí rímsky kráľ sa rozhodol, že ich napadne, dobil ich, podmanil si ich a Alba Longa sa stala vlastne prvým vazalským štátom Ríma. Takže potom Rím mal asi ešte ďalších 4 kráľov, až niekedy okolo roku 500 vznikla prvá rímska republika, ktorá trvala vlastne 500 rokov, až kým sa prvým cisárom nestal Octavianus Augustus, čo bol vlastne nevlastný
nevlastný syn, neviem či syn alebo synovec, to je jedno, proste mal príbuzenstvo s Juliusom Cezarom. Niektorí si možno myslia, že aj Cezar, že bol nejaký cisár alebo čo, ale Cezar bol najprv, ani neviem či senátor, ale mal isté vojenské hodnosti, až asi vyskúšame ísť tadeto. Až nakoniec bol menovaný senátom do funkcie diktátora. Vtedy existovala táto funkcia diktátora, ktorá nemá nič spoločné s niečím zlým, že by to bolo niečo zlé. Diktátori vtedy slúžili na to, aby, to je v podstate niečo ako dnes, ako my sme mali úradnícku vládu. Vtedy mali diktátorov. A oni slúžili na to, aby vlastne preklenuli to obdobie medzi tým, než sa, alebo vtedy ešte bola republika, čiže aby preklenuli to obdobie, než sa vymenujú nejakí stáli senátori. Lebo počas republiky vládli mesto vždy na nejaký čas dvaja senátori. Neviem, či na pol roka, alebo na rok, ale tak to bolo. No. Na základe vojenských úspechov a nejakých iných svojich intríg a ctivostí sa Cezarovi podarilo, že ho senát menoval najprv za dočasného diktátora a neskôr aj za doživotného diktátora. A Cezar mal potom ten plán, ktorým skrsol v hlave, že by chcel znova obnoviť tú veľkosť Ríma a privilegovať, koncentrovať si všetku moc a stať sa cisárom alebo teda kráľom. Lebo nemohol sa chcieť stať cisárom, keď vtedy ešte také niečo neexistovalo, ten pojem. No asi som na správnom mieste. Lebo ten pojem cisár, to slovíčko je odvodené práve zo slova Cezar. Všetci ďalší cisári sa vlastne nazývali po Cezarovi. Aj oni boli vlastne takí Cezarovia. Ešte jedna zaujímavosť o Cezarovi. Bol to samozrejme jeden z mužov, ktorý pomohol potlačiť Spartakovo povstanie. A vlastne nikdy som aj nepochopil, prečo sa hlavne počas komunizmu, ale aj inde v histórii, v historických knihách, aj v iných štátoch, prečo sa kladie taký dôraz na Spartaka, na jeho povstanie, keď v podstate to bol len obyčajný otrok, ktorý viedol zburu, revoltu voči Rímu. Áno, získal na svoju stranu až nakoniec 70 000 zbúrených otrokov, ktorí mali v pláne vyplieniť a zdevastovať Rím, a nakoniec sa im to nepodarilo, lebo sily si rozložili traja muži. Najbohatší muž Ríma, Marcus Licinius Crassus, potom jeden významný vojenský veliteľ Pompeius Magnus a Julius Caesar, ktorý bol asi najmladší, ale bol to šikovný vojak. A až s ich pomocou týchto troch mužov, ktorí neskôr založili tzv. Prvý triumvirát, z ktorého najlepšie vzýšiel samozrejme Cezar, zase svojou ctivosťou. Tak títo traja muži vlastne porazili spoločne Spartaka.